V tejto lekcii si povieme niečo o tom, ako si elektronicky objednať u lekára. Môžeme si naťukať stránku môjlekar.eu, ktorú už ako vidíte mám rozkliknutú. A poviem vám jednu z najvážnejších vecí, že váš lekár musí byť na tejto stránke zaregistrovaný. Čo samozrejme nemusí vyhovať každému, ani nájde tam svojho lekára, pretože na Slovensku sa to momentálne táto funkcia ešte len prispôsobuje a začína tu. Takže dáme si pre začiatok viac informácií. Tu sa môžete samozrejme zaregistrovať. Registrácia pacienta. Vyplníte svoj titul, meno, priezvisko, mesto, kde žijete, rok narodenia, vašu zdravotnú poisťovňu, či máte dôveru o Unión, Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, alebo ste samoplatca. Váš e-mailový kontakt, telefónny kontakt, naťukajte si vaše heslo a overíte, či nie ste robot, tým, že napíšete ten kód z obrázka. Samozrejme je dobre prečítať si zmluvné podmienky tohto portálu a následne vám ukážem, ako vyhľadať svojho lekára. Ak máte nejaké presné meno lekára, tak ho sem napíšete a môžete si vybrať špecializáciu a z akého okolia. Môj lekár konkrétne není zaregistrovaný, tak ho tam nebudem písať, ale môžeme si naťukať napríklad podľa špecializácie, dáme si teda chirurgia a dáme si bojnice. Ako vidíte, nejaký chirurg z bojnic tu není zaregistrovaný, tak dáme Banská Bystrica. Tiež nič, tak dáme celé Slovensko. No ako môžete vidieť, našlo dvoch doktorov, je tu Modr Pavol Fejt a ten sa nachádza v Handlovej. A potom je tu ďalší Modr Jan Keher a ten sa nachádza v Žeri nad Hronom. Môžete si pozrieť voľné termíny na objednanie, ale pravdepodobne budeme musieť byť zaregistrovaní. Ak nie, tak tu môžete vidieť zelené prúžky, ktoré znamená, že je voľný. Ak nemáš voľné žiadne termíny, tak v tom prípade je tu napísaná poznámka, že v tento deň už bohužiaľ nie sú voľné žiadne termíny. Ja si myslím, že je to všetko a ja vám ďakujem za pozornosť.